28. februára 1914 konskú a parnú osobnú dopravu nahradil elektrický pohon. Od tejto doby sa tovar a osobná doprava prepravovali po elektrických koľajových dráhach. Povolenie na jej výstavbu získala firma Gesellschaft für Bau und Betrieb von Eisenbahnen Henning Hartwig Company 10. októbra 1912. Zmluvu o výstavbe uzavreli na 60 rokov. Po uplynutí tohto obdobia mal všetok majetok pripadnúť do vlastníctva mesta. Firmu zaregistrovali v roku 1912 pod názvom Kašai Vilamož Vašút RT, Košické elektrické dráhy, účastinná spoločnosť. Elektrifikovali sa všetky existujúce trate. Vybudovala sa spojnica medzi terajším námestím Maratónca mieru a námestím Osloboditeľov cez Štúrovú ulicu. Spojilo sa námestie Osloboditeľov s Frankovou továrňou na Južnej triede. Rozpad Rakúsko-Uhorska a vznik Československej republiky priniesol zmeny aj v doprave. Pretože v Československej republike cudzie firmy nemohli vykonávať živnosť, vznikla v roku 1918 nová akciová spoločnosť Košické elektrické pouličné dráhy, účastinná spoločnosť. Hospodárska kríza v rokoch 1930 až 35 sa prejavila aj v doprave. Občania prestávali využívať električky na osobnú dopravu a nákladná doprava poklesla na minimum. Aby sa spoločnosť vyhla krachu, ponúkla v roku 1936 odpredaj firmy mestu. A tak 17. júla 1936 odkúpili Košice za 1 700 000 československých korún dopravnú spoločnosť a previedli ju do správy mestského verejného podniku.